kde je nastal ten rozhodujúci moment, že ste dokázali zlomiť odpor supera? Tak ďakujeme pekne. Ja gratulujem dievčatám k tomu víťazstvu a do tej sezóny. Ja dúfam, že to bude pokračovať ďalej na tejto vlne. Nejaký zlom, ako oproti nejakému tomu poslednému zápasu, sme nestihli toho veľa zmeniť za tie dni, ale nejaké zmene určite došlo a som rád, že to, čo sme si povedali, tak to babi plnili od začiatku fakt veľmi dobre. Aj keď došli nejaké výpadky a boli výpadky už potom priebehu druhého polčasu, ale bolo to asi úplne nejakou možnou únavou a nejakou rotáciou mladších hráčok. Ale bereme to víťazstvo samozrejme, úplne sme z toho nadšení, ako poviem tak, že sme ho potrebovali po tej dlhej dobe a pokračujeme ďalej, ideme sa pripraviť na sobotu. Pozitívom určite to, ako ste spomenuli pred malou chvíľočkou, že dostali priestor aj hráčky z lavičky, prakticky všetky, aj tie mladšie. Takže nejaký ten priestor mali. Čo si zobrať z tohto súboja do tých ďalších stretnutí? Na čom stávať? Čo ešte vylepšiť? Tak je toho samozrejme celkom dosť aj po takomto stretnutí, ale je teraz priestor na to, aby sme samozrejme dali pochvalu a tešili sa z toho chvíľu, z toho víťazstva, že ho konečne máme. A čo sa týka obrany, tak bolo tam dosť veľa vecí, ktoré boli nie podľa našich nejakých princípov. Takže na to máme tie tréningy, aby sme zase na to poukázali a vedeli to vylepšiť.